Lebo my sme, teda naša rodina najbližšia, môj muž a dcera, taký už trošku postihnutý tým, že naozaj ochraňovať prírodu a najmä zvieratá. Viď, pred dvomi dňami som tak dobre pršalo, tak som pozbierala v záhrade slimáčiky, také v tých ulitkách, a tak mi ich bolo ľúto, no, tak ako ich, daj Bože, to nie je vôbec, tak som ich zobrala, vyniesla som ich nedaleko nás na tenisové kurty. Teda nie na tenisové kurty priamo tam, ale vedľa tých tenisových kurtov je taká lúčka a na tej lúčke som ich pekne vypustila do prírody. Tak po jednom som ich tam ukladala a sledoval ma taký pán, ktorý tam venčil psíka. Bolo mi jasné, že to dlho nevydrží, lebo tak vyzeráme takto jednoducho. Tak sa tak ironicky na mňa pozeral chvíľu a potom povedal: aj vy venčíte, pani Vacvalová, aj vy, bez vodítka, aby sa vám nerozutekali. Pozdravujem. Je to... Eňa, fakt, ľudia majú no. pocit, že zachránia slimáka, ale predstav si, že ty zoberieš, zachrániš toho a odnesieš ho kdesi na lúčku. A čo keď on niekam už išiel dlho, no. veľmi dlho, ty ho zoberieš a zanesieš ho úplne inde. Tak má čo robiť, pôjde znovu. No, tak. Prosím, nie do mojej záhrady zase, no.